Vítajte u nového videa, teraz si zahrám niečo nové a to je Lucky Pillars. Ťažím, au. Uha. Prečo do... Are you kidding me? Hneď ako ja som nemal bloky. Som si mal nechať tie bloky, mne sa budú hodiť vlastne. Lucky Pillars. Ja som toto ešte nikdy v živote nehral. Ale ne. Pretože pre mňa je to také zlé, proste ja umrem hneď. To nie je fair. Ok, je to fair. Skúsim elitru získať proste. A inak nezabudnite dať subscribe. Toto som ešte nikdy nevidel. Hahaha, loser. Haha. Jak žije? Ako to, že levituje? Aha. Ne, môj prúd. Fúha. Dostávam na nič veci. Oh no! Dead. Ja mám. To musím dať istotu. Do stredu. To je stred. Oh, no. Oh, ja som to zachránil jak. Ohoho. Toto boli bomby. Hej. Ale no tak. Ale ne. I like. Nie, nehovorím, že nie like. OK. To vyhral som, takže... Dobre. A inak blížime sa k 100 subscriberom, tak by som bol že veľmi rád, ak by ste mi subscribe dali. Hehe. Oh. Ijo. By som mal dosť, áno. Extrémne veci. Ja sa musím nejak dostať. Nice, ja skúsim zabiť. Ale ne! On tiež umrel. Ne. Yes, umrel. Nice. OK, a som sa nejako zabil, stále kill sa tiež je taký celkom dobrý, ale rád by som to dal.
Aha, dostal lávu. Ja som čo dostal? A čo som zomrel? Aha. Nie. Ja proste niečo strklo. Neviem čo. Takže. 3, 2, 1. Číla! What the? To si ma. Aha. Okej, teraz mi to až tak nebombí. Vycenžené music. Lava. Oh, oh. Ale ne. Ale no tak. Ne, môj lúk. Ja mám vodu, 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 Daj mi tú vodu. Nevadí. Som nevedel, že som posledný ani že na mňa išiel. Hej, túto hru skúsim vyhrať. No, neviem, či ju vyhrám tak. Oh, nice. Au. Čo strieľaš, To sa nepatrí. Ha. Moc dobré veci mi nepadajú. Musím skúsiť urobiť takú vec. Au. To ma strieľal ten šiták. Vždycky mne toto proste skydne a pritom ma niekto zabije. Ja to nemám rád. Oh, nice. Strieľiny. What? Nechcem, aby... To prdele. Jo, tam je ich veľa. No. Ne, ja už som bol taký happy, že ja som to dal. OK. Dávame. Ja som zabudol, že môžem. Zase! Ja mám 20... Me kidding me, yo. Som sprostý. Bro! Ešte viem mať ten zvuk. Hello. Ty páni. Loser, No.
Nevadí. Ale ja som omylom, nevadí. Dáme Lucky Pillars. Inak je to na Cubecrafte, takže by som vám to radil si zahrať. Je to fakt dobré. By ma to už pripojiť? No. Je to fakt dobré a neviem aké IP, tuším play.cubecraft.me alebo niečo také. Tak si vyhľadajte na Chrome alebo niečo, aké IPčko a zahrajte si. Je to fakt dobrá hra. Celkom pekný klač, som povedal. Aj nách! Ale ne. Hej, ty sa nesnáš? Tak toto ma zabije. Ja som hovoril. Presná pravda. Nice. No me. Ha, skydlha. Ok, všetci tu dávajú celkom pekné klače. A ja som dal pekný klač. Takže... To sú mi nejaké dobré veci. Toto bolo... Nebolo krásne. Rýchlo, kydnite ľudia. Ne, to je už... neskoro. Oj, ja tu žijem! A ja sa stadiaľ to nedostanem. Ja tu prežijem, ak za mnou neskočí a nezabije ma. Ale ne! Ale to není fér, že ma to začalo zabíjať. Bolo to nízko a nemohol som tam stavať bloky tak. Ako... Hahaha, rýchlo, ťaž. Ako... Ma stále niekto neodhadzovať. Ľudia, teraz pochopte, neodhádzajte ma. Ja som nedostával. Ale ne, ani blok som nemal, tak čo mám robiť? Prečo mi je redstone? Môže mi pomôcť. Aha, fireball. Haha. Au. Nemusíte ma strieľať. Bolo by mi... Pau. Ach jaj. To je na nič. Diamond meč. Tam lieta Enderman. Hahaha. No! Nevadí. A inak je to limitovaná hra, takže by som vám radil si rýchlo ju zahrať. Piga! Okej. Are you kidding me?
Ne, on bol na tom. Ten typek. Ja som... Fúha. Ne. Ja sa dosť bojím, čo dostanem. Oni týmia. I want teaming too. Ne, týmia. Čo, jak to, že voda nefunguje? Jak to, že voda nefungovala? What? Aha. Už som pochopil, som to dal na zlé miesto. Poďte. Iggy. Uiii. Tam dostala piličky. Čo to je? Jo, ten hluk ma trošku stresuje. Mohol by ho láskavo vyknúť a nehádzať to po mne? Jaj. Jednu hru som vyhral, zabil som nejakých ľudí. Takže je pohoda. 8-8. Padli na teba. Jo, stále tu niečo proste páli. Proste to tu vybuchne, že... Poď, kop. Yes, what a bucket. Don't kill me. Okay, nice. Ha. Kde to kováč? Nič netreba. What's that? Oh, apples. To sme poslední 3 hráči. Tretí hráč je tam. Chceš ísť dole? Kde je ten tretí hráč? Tu jedného hráča vidím, ale... Kde je ten druhý? Jaké by týmily, sa mi zdá. Ach jaj. O! Tahaha. Rip typek. Jakže tam žije? On žije?
To není good. Pojď. Kidding me. OK, tak já končím video, byla zábava. Čau.